Vitajte v systéme Humanet účtovníctvo. V tomto videu si ukážeme, ako vytvoriť predkontáciu pre samozdanenie v podvojnom účtovníctve. V príklade vytvorím predkontáciu pre samozdanenie tovaru. Pre vytvorenie predkontácie na samozdanenie služby alebo na tuzemské samozdanenie je postup rovnaký, len sa odlišujú hodnoty. Na záver videa ukážem nastavenie všetkých troch samozdanení. Vo voľbe Účty, Predkontácie kliknem na tlačidlo Pridať. Vyplním políčka kód skrátka a názov. A kliknem na Zapísať. Objaví sa záložka Nastavenie predkontácie. Kliknem na Pridať. Ako prvý riadok budem vytvárať základ vyšší. Do políčka Účet má dať nastavím príslušný nákladový účet. Keďže robím predkontáciu pre samozdanenie tovaru, je to účet 504. Pri políčku Účet dal mám dve možnosti. Buď ho nechám prázdne a označím Použiť prednastavený účet z číselného radu pre stranu dal, aby sa mi vždy načítal podľa číselného radu, ktorý na doklade použijem. Alebo políčko neoznačím a vyberiem účet, ktorý sa pri samozdanení vždy použije. Do políčka Kód DPH vyberiem hodnotu 07, čo je kód do základu pri samozdanení tovaru. Typ kontrolného výkazu bude B1 pre došlé zahraničné faktúry. Riadok zapíšem. Ako druhý riadok predkontácie pridám riadok Daň vyššia. V políčkach Účet má dať a Účet dal bude mať v oboch účet 343. Políčka Použiť prednastavený účet musia ostať neoznačené. Do políčka Kód DPH vyberiem kód DPH na vstupe. V našom prípade to bude 21C. Typ kontrolného výkazu bude B1. Keďže musím ešte zadať DPH na výstupe, označím políčko Podpora samozdanenia. Objaví sa pole Kód DPH samozdanenia, kde vpíšem kód pre DPH na výstupe, v našom prípade 08. Riadok zapíšem. Ak by som nakupovala aj tovar so zníženou sadzbou, môžem tieto riadky pridať do tejto predkontácie. Prekliknem sa na záložku Použitie predkontácie a cez tlačidlo Pridať vyberiem evidenciu, v ktorej budem predkontáciu používať. V našom prípade záväzky. Predkontáciu mám vytvorenú, môžem zapísať. Takže ako som slúbila, príklad nastavenia predkontácie pre samozdanenie tovaru. Príklad nastavenia predkontácie pre samozdanenie služby. Príklad nastavenia tuzemského samozdanenia pri dodaní stavebných prác. Viac o predkontáciách nájdete v príručke.